Tak pekný dobrý večer, želám, vítajte v Martinkcii tohto roka v tomto priestore, čo je, myslím si, aj celkom fajn, že už potom december bude taký vyslovene voľný mesiac. Vítajte na prezentácii knihy Gabriely Štanglovej Srdiečkové deti. Tá kniha vyzerá takto. Je to kniha zo salesiánskeho vydavateľstva Don Bosco. Veľmi stručne na úvod, autorka tejto knihy je pastoračná asistentka, ktorá založila Hniezda záchrany v roku 2000 ako prvá na svete. Tá kniha hovorí o ženách a prináša príbehy žien, ktoré sa nedokážu postarať o deti, ktoré majú priviesť na svet. Hovorí o mnohých dilemách, ktoré vlastne v tejto súvislosti pred nimi stoja, o otázkach, ktoré si kladú. Hovorí o byrokratickom systéme, ktorý týmto ženám nedokáže pomôcť alebo nedokázal pomôcť a kladie im rôzne polená pod nohy. Hovorí o ľuďoch, ktorí sa snažili tento systém zmeniť a niečo pre tieto ženy a hlavne pre tieto malé deti urobiť, a hovorí aj a prináša príbehy adoptívnych rodičov, takzvaných tých nielen brúškových matiek, ktoré vlastne tieto deti privedú na svet, ale aj tých srdiečkových matiek, ktoré si tieto deti adoptujú a potom sa o ne starajú. No a ja by som teraz veľmi rád privítal našich hostí, s ktorými budeme o tejto knihe diskutovať. V prvom rade vítam novinárku a zakladateľku Hniezd záchrany na Slovensku, Anku Ganamovú. Dobrý večer. Ja bývalú novinárku. Bývalú novinárku. Momentálne pracuje v Centre sociálnych služieb a pracuje v občianskom združení Šanca pre nechcených, čo je dôležité. A dôležité je ešte aj to, že vlastne vy sama ste napísali takúto knihu, kde teda popisujete svoj príbeh a vlastne svoje skúsenosti so založením Hniezd záchrany. O tom všetkom sa budeme rozprávať, pretože tá téma naozaj prináša celú škálu veľmi zaujímavých otázok, ktoré stoja či už pred tými matkami, ktoré vlastne vedia, že majú problém to dieťa priviesť na svet, ale aj pred tými adoptívnymi matkami a pred tými adoptívnymi rodičmi. Ako sa vlastne akože vyrovnať s tou identitou toho dieťaťa, že čo to vlastne znamená, v ktorom životnom období sa to rôzne mení, ako vôbec o tomto celom hovoriť. No a druhým hosťom je konateľ vydavateľstva Don Bosco, pán Peter Bučány. Dobrý večer. Dobrý večer. A vítame aj riaditeľa vydavateľstva Don Bosco Rastislava Sitara, ktorý tu takisto sedí medzi nami. Na záver máme pre vás pripravené ešte jedno prekvapenie, ktoré teda zatiaľ neprezradím, takže uvidíte. No, a ja by som možno začal to rozprávanie a odovzdal by som slovo pánovi Bučánimu. A tá téma vlastne toho, že na čo sa chcem spýtať, to sú vlastne možno práve tí ľudia, ktorí vlastne sa rozhodli v istom okamihu niečo spraviť pre tých iných, ktorí vlastne zaregistrovali nejaký príbeh alebo zaregistrovali nejaký problém toho súčasného sveta a povedali si, že toto nemôžem nechať tak, je možno v mojej kompetencii s tým niečo urobiť. Čiže skúsme si povedať vlastne niečo aj o tomto, o týchto ľuďoch a vlastne o nejakom takom pohľade, z akého sa dá táto kniha čítať. Ďakujem pekne za slovo. Táto kniha, niekoľkokrát som ho mal možnosť prečítať pri svojej teda editoriálnej práci, ale bola pre mňa inšpiráciou niečoho, s čím sa chcem s vami podeliť. Samotná kniha budete, predpokladám, že čítať a urobíte si sami obraz o tejto knihe. Na mňa veľmi silno zapôsobila tým, že som si kládol niekoľko otázok. A odpovede som vložil do takejto úvahy.
Ľudstvo posúvajú dopredu len 2% ľudí. Tí ostatní sa len vezú. A toto je výrok jedného jednej veľmi známej osobnosti, astronóma a astrofyzika Jiřího Grigara, ak vám niečo hovorí toto meno. A človeku pritom automaticky naskočí obraz odborníkov, vynálezcov, výskumníkov z oblasti fyziky, chémie, medicíny, astronómie a iných vedných disciplín, ktorí usilovne objavujú, skúmajú a konštruujú úžasné veci. A my, obyčajní smrteľníci, si už len pochutnávame na šľahačke ich snaženia. Málo kto z nás si za volantom uvedomuje, že špička na navigácii, alebo šipka na navigácii, ktorá nás správne vedie po ceste v každom okamihu, sa správa podľa zákonitosti kvantovej mechaniky a vyhovuje Maxwellovým rovniciam. Nikto na to nemyslí. A obdivujem ľudí, ktorí týmito veciam rozumejú a sú v tom dobrí, sú odborníci a tvoria to pre spoločné dobro. Ale rovnako sú tu aj umelci. Krásnym spojením nadania, kreativity, inteligencie prinášajú do spoločnosti čerstvosť. Taký fresh, po ktorej siahame, keď sa chceme aspoň na chvíľu vymaniť zo všedného dňa, osviežiť si dušu alebo si dopriať akúsi malú slávnosť. Ale v dejinách nachádzame aj iné postavy. Tie akoby stáli trochu v úzadí. Také, ktoré mne istým spôsobom pripomínajú jeden druh vtákov, a to ďatle. O ďatľoch všetci už z detstva vieme, že liečia stromy. A takíto ľudia sú rovnako lekármi, liečia telo alebo duše a niekedy aj obidvoje naraz. Možno sa nemôžu pochváliť Nobelovou cenou alebo svetovou slávou celebrít, ale bez nich by hrozilo, že ľudstvo stratí to, čo nás robí Homo sapiens. Stratilo by niečo možno zo svojho človečenstva. A takéto osoby v dejinách vracali ľudí k sebe samým, keď sa odklonili od svojho srdca. A nechali sa pohltiť mocou, aroganciou, filozofickými izmami a vychádzajúcich najmä z toho osobného izmu, z egoizmu. Ide o ľudí, ktorí sa nechali viesť súcitom a akousi múdrosťou života. Ide o ľudí, ktorí jednoducho uverili v lásku. Eva Borušovičová v knihe Doplaviek píše, že láska je nad všetkým a prikrýva nás ako perina a my si pod ňou môžeme zastrčiť bosé chodidlá, studené od toho, ako ich ofukuje prívan každodennosti. K takýmto postavám dovolte mi, aby som v tento večer priradil autorku knihy Srdiečkové deti, pani Gabriele Štanglovú. A nielen ju, ale v istom zmysle každého a každú z vás, ktorí sem prichádzate, pretože vo vašom vnútri rezonuje téma života a v osobnom príbehu vystupuje ako vzácny poklad vám zverený, o ktorý sa staráte, chránite a rozmnožujete. Pani Gabriele Štanglová teraz už ženou v zrelom veku, hoci sama neporodila vlastné deti, stala sa vnútorne citlivou a otvorenou voči tej najvyššej forme života na Zemi. Životu človeka. Možno by to malo byť samozrejmosťou, ale dobre vieme, že to tak nie je. Žene a dieťaťu celé stáročia nebola priznávaná dôstojnosť. Účasť na živote spoločnosti a miestami ani právo na život. Až kresťanstvo, a to už 2000 rokov,
jednoznačne poukazuje na rovnosť muža a ženy a žene i dieťaťu prisudzuje rovnakú dôstojnosť ako mužovi. Narodenie dievčatka nebolo žiaduce v žiadnej kultúre. No v židovskom svete ovládanom mužmi bolo považované za hotovú pohromu. Vybral som pre vás to, čo hovorí a potvrdzuje aj Talmud. Je to vlastne zbierka židovskej tradície, ktorá sa vytvárala celé stáročia až do roku 200 po Kristovi. V tomto Talmude v časti Škody Baba Batra sa píše, citujem, svet nemôže existovať bez mužov a žien, ale šťastný je ten, čo má synov a beda tomu, čo má dcéry. A ďalší citát je z Beratot, požehnania, kde nájdeme modlitbu, ktorú sa každý židovský muž modlil 3-krát za deň. A tá znela takto. Nech je zvelebený ten, čo ma neučinil pohanom, čo ma neučinil ženou a čo ma neučinil neokrúchacom. A tak v rodine, v časoch, kde sa delia dejiny pred Kristom a po Kristu, v rodine, ktorá mala už 2 dcéry, nebola tolerovaná ďalšia dcéra. A preto bolo bežnou vedcou, praxou, že novorodenca vystavili. Čiže ponechali na kraji osady, ako to dosvedčuje aj dobová literatúra, Poseidipos z Kassandry píše, syna vychová ktokoľvek, hoci aj chudobný. Dceru treba vystaviť vždy, aj keď si bohatý. Ak novonarodeniatko prežilo aj napriek potulným zvieratám, zmocnili sa ho kupci otrkov, ktorí na svitaní preskúmavali periférie osád a miest. Samozrejme nekonali z akýchsi filantropických postojov, dobročinnosti, ale bola to čistá komercia. Postarali sa v úvodzovkách o dievčatko, aby ho neskôr zasvetili do najstaršieho remesla všetkých čias. Bez pochyby Biblia je bohatá aj na choré spoločenské javy dejín, aby ich nakoniec predstavila v inom novom svetle a poukázala aj na riešenia. A tak na stránkach Nového zákona nachádzame udalosť, ktorá súvisí s tým, čo som doteraz povedal. Nachádzame tu udalosť, ktorú nám opisuje autor Lukáš, evanjelista. Predstavuje nám mladého rabína Ježiša, ktorého nerozvážne pozval k obedu akýsi Šimon zo skupiny farizejov. A vždy, keď tohto rabína pozvali k stolu, a boli to farizeji, jedlo sa jeho hostiteľom napokon spriečilo v krku. Hostia polihujú na pohovkách, takto je to v texte, rozložených okolo stola, ako to bolo zvykom počas slávnostných hostín. A tu odrazu vstúpi na scénu žena, vybavená zbraňou svojho remesla. Nádobou s olejom, ktorý masírovala svojich klientov. Autor textu zdôrazňuje prekvapenie prítomných hostí a píše, že keď žena vstúpila do sály s nádobou v ruke, zozadu pristúpila k Ježišovi. A technika sa mi posunula. Pardon. Toto je výhoda mať to napísané na papieri. Výborne. Pardon. Zdôrazňuje prekvapenie prítomných hostí a píše, že keď žena vystúpila do sály s nádobou v ruke, zozadu pristúpila k rabimu, slzami mu začala máčať nohy, vlastnými vlasmi mu ich utierala, ktoré predtým natrela voňavým olejom a neprestala mu ich boskávať. Žena počula o tomto rabínovi, že hovorí o Bohu, ktorý je dobrý aj nevďačným a zlým. Prišla sa mu preto poďakovať
a vyjadriť vďačnosť jedinečným spôsobom, ktorého je schopná. Použitím nástrojov, ktoré dokonale pozná: vlasy, ústa, voňavý olej a dotyk skúsených rúk. Čo je fascinujúce na tejto udalosti, je záver. Tento rabi nepozerá na túto ženu očami moralistu. Nežiada od nej, aby zmenila remeslo, pretože to pre takúto ženu nie je možné. Nemôže sa vrátiť predsa do rodiny. Možno takú vôbec nikdy nemala. A dobre vie, že takúto ju urobili ľudia. Takúto ju urobila spoločnosť. Pozerá na ňu pohľadom súcitu a prejavuje jej úctu a dôstojnosť. A preto jej hovorí: choď v pokoji. Pričom židovský výraz šalom, pokoj, vyjadruje práve súhrn všetkých dobier, všetkého toho, čo činí človeka šťastného. Lukáš po tejto udalosti len nakrátko poznamenáva, že viacero žien sa pridalo k tomuto rabínovi a nasledovali ho, aby aj oni boli účastné na uzdravovaní ľudskej spoločnosti. Žiadna spoločnosť nie je bez chýb a chorôb. A práve choré spoločenské javy boli, sú a budú neustále prítomné medzi nami. A dnes pred nami stojí otázka, či naša planéta ekologicky neskolabuje. Posledné 10 ročia sme ju nechránili, nezvlaďovali, ale egoisticky ničili a drancovali. Už neraz v dejinách zažila naša Zem katastrofu, ale opäť nadobudla rovnováhu a po 100 miliónov rokov sa na nej obnovili životodárne procesy. Nástojčivejšou otázkou si myslím však zostáva, či na našej modrej planéte bude ľudský život pokračovať. Nik z nás nepotrebuje osobitnú genetickú výbavu, aby dokázal chrániť ľudský život a byť na blízku človeku v núdzi. Ale potrebujeme žiť trochu viac ako len sami pre seba. Nepotrebujeme byť členmi akademickej komunity, aby sme pochopili, že chorá spoločnosť potrebuje ozdravenie. A to rovnako ako hlavy i srdca. Že si treba osvojiť myslenie, ktoré nikoho nevylučuje zo života. Neodstraňuje ho ako nepohodlného, ak nezdieľa moje hodnoty a názory. A potom musí nastať aj ozdravenie srdca, ktoré sa nebojí skúmať, hľadať, objavovať to najúčinnejšie sérum pre zachovanie lásky v ľuďoch. Lebo ak nevyhasne láska, nevyhasne ani život. Kniha Gabriele Štanglovej Srdiečkové deti sa dá čítať teda cez prízmu akejsi nádeje, že medzi nami nevymreli nadšenci, doslova blázni otvorení pre nové veci. Zdanlivo nepriateľné, ale možné. Ľudia prinášajúci dobro najmä slabým, opusteným, bezranným, ponechaným na pospas a takým, ktorí už nezvládajú život. A nik ich nechápe. Láska už sama v sebe ukrýva akýsi božský chromozóm, kus tajomstva, niečo ako rozprávkový hrnček var. Rozdávaním sa neumenšuje, ale násobí. Delením nestráca, ale množí. Tento životný príbeh zakladateľky prvého hniezda záchrany vo svete, pretavený do služby pozornosti, citlivosti a služby matkám v núdzi, nám ukazuje, že ak napriek ochoreniam spoločnosti môže každý z nás, každý jeden z vás na mieste a vo svojich situáciách, v ktorej sa nachádza, posúvať dejiny dopredu. Možno nie revolučnými objavmi,
ale dobrotou srdca, múdrosťou života a inteligenciou osoby. A ak by sa nám predsa len tie dejiny nepodarilo pohnúť dopredu, tak som presvedčený, že osobným úsilím a láskou sa posunieme dopredu aspoň my sami. A to je rovnako veľký krok. To si všetci môžeme dnes večer navzájom prijať a ďakujem vám za možno takú dlhšiu pozornosť. No, ja iba pripomeniem, že Peter Bučan je vlastne iniciátorom tejto edície Do kresla v rámci vydavateľstva Don Bosco a pred chvíľočkou sme sa rozprávali práve o tom, že ako vás vlastne zaujímajú tieto príbehy súčasného sveta a že bolo by dobré, keby práve tieto príbehy sa prostredníctvom vášho vydavateľstva dostali medzi ľudí a teda toto je jedna z tých veľmi dôležitých tém. Gabriela Štanglová je vlastne spojená s prvým hniezdom záchrany na svete, rok 2000 Berlín, a Anka Ganamová je vlastne spojená s hniezdami záchrany u nás. Napísala o tom dokonca aj knihu, tá kniha má názov Nechcené tajomstvá, kde vlastne popisuje ten príbeh. Tak ja by som možno začal tým, že ako ste sa vlastne k tejto téme dostali a ako ste sa vlastne ako dostali k tomu, že treba založiť u nás hniezda záchrany. No v prvom rade hniezda záchrany sa to volá iba na Slovensku. Čo viem, tak v Nemecku sa to volá Baby Fenster, v Rakúsku Baby Klep a niekde inde zas kolíska. Takže je to naozaj rôzne, ale podstatné je, že sú tu ľudia na celom svete, ktorí vnímali, že je to problém, keď sedia večer pred televíznou obrazovkou a vidia správu o tom, že sa našlo v lese alebo niekde v kontajneri mŕtve novorodeniatko. A to bol môj prípad, keď sa to stalo, bohužiaľ, naozaj za 2 týždne 2-krát. A v parlamente a v našej spoločnosti rezonovala téma o zákaze interrupcií a politici sa hádali, kedy vzniká život a kedy ho treba chrániť. A ja som sa vtedy rozplakala pri tej už druhej správe o nájdení mŕtvého novorodenca, že počkajte, že toto ale nie je dobrý spôsob. Tu už život je, tak prečo tento najskôr niekto nezachráni? A môj inak taký stoický manžel povedal, no a ty ho prečo nezachrániš? A to ma teda dosť vyprovokovalo. Tak som ešte ten večer sadla započítať a hľadala som teda, že akým spôsobom to riešia inde. A naozaj 3 klikmi sa mi otvoril vlastne svet záchrany nechcených detí, ktorý už v Nemecku existoval, v Rakúsku už bol tiež, v Taliansku tiež, dokonca v Japonsku. Takže som bola úplne nadšená, že tak prečo to nemáme tu? Tak ja to urobím. Čiže u nás sa touto témou ako keby dovtedy nikto nezaoberal. Že tam sa presne riešilo, že čo je interrupcia, že odkedy už vlastne dieťa je živé. Aby som bola presná, muži v parlamente Jasné. to riešili. Takže mne bolo aj ľúto, že nikto nerieši, a teda každé 4 roky je tá téma tu vonku, a nikto nerieši z tých mužov v parlamente pomoc ženám s nechceným tehotenstvom, pomoc chudobným matkám, ale vždy sa rieši iba toto. Takže ja som išla tou opačnou cestou, našťastie nie som politik a prísahám, nikdy nebudem. Musela som to aj svojim deťom prísahať. Takže ja si myslím, že to je tá výhoda tej občianskej spoločnosti, že nie sme ako keby v tých škrupuliach tých politických strán a ideológií, ale že naozaj, ak vidíme núdzu a chceme pomôcť, tak vždy môžeme. To je to posolstvo, ktoré ste vypovedali. A ja to zhrniem teda do jednej vety, že ľudstvo sa podľa mňa bude posúvať ďalej, keď budeme v sebe navzájom prebudzať viac ľudskosti. A toto je to podstatné, lebo ak tá ľudskosť nebude, na čo nám budú vynálezy veda a umelá inteligencia, keď to človečenstvo a tá pomoc človeku, ktorý si pomôcť sám nemôže, sa vytratí. A aká bola potom tá ďalšia cesta? Založím si teda občianske združenie a čo bude ďalej? Nie, ja som si pamätala ako ešte novinárka, lebo vtedy v tom čase, keď vznikala táto myšlienka, ja som bola šéfredaktorkou týždenníka Slovenka. A
vlastne bol to u mňa taký profesionálny prerod, že zrazu z moderovania politických diskusí som sa ocitla v ženskom týždenníku, ale tá Slovenka historicky bola taký iný ženský týždenník, že nebolo to len o rúžoch, o pekných topánkach, ale bolo to o tom, že sa tam písali príbehy ľudí, ktorí majú problém. A my sme tedy vytvorili takú rubriku Slamka, kde nám písali ľudia s problémom a keď išlo aj o finančný problém, tak my sme hľadali sponzorov, ktorí vlastne im pomohli, ale my sme museli preveriť, či ten človek neklame a podobne. A keď som vedela, že toto funguje, tak potom som si povedala, dobre, tak keď toto fungovalo a tí ľudia pomohli a našli sme sponzorov, prečo by sme nenašli sponzorov na Baby Clap, na Baby Fenster a teda po našom Hniezdo záchrany? Tak sme hľadali ďalej a našli sme, a mne sa najviac páčil príbeh maďarského profesora z budapešťanskej pôrodnice, pretože čítali sme aj o spôsobe v Nemecku, aj o spôsobe v Rakúsku, aj o iných, ale mne sa pán profesor páčil najviac preto, lebo on len nezaložil nejaké hniezdo záchrany, on potom zriadil telefonickú linku a potom začal zriaďovať útulky. A ja som si povedala, toto sa mi páči, táto cesta, že aby sme mali komplexnú pomoc. A ono to ten život ako keby aj priniesol, lebo keď sme v roku 2004 otvorili prvé tie hniezda, prvé bolo prešovské a našla sa v ňom vlastne v tom prešovskom prvé dieťa, dievčatko, médiá ju pomenovali, že Hviezdička, tak vlastne prvé, čo ma napadlo, samozrejme som za ňou išla, hneď som si ju chcela zobrať domov, ale to som si potom samozrejme rozmyslela, lebo manžel zdesený, že to každé donesieš domov, ktoré sa v tom hniezde nájde. Tak som pochopila, že mne Pán Boh deti dal a tieto deti čakajú iné srdiečkové matky, ktorým nebolo dopriaté. Takže som sa tak upokojila, ale samozrejme som si musela slúbiť, že už nepôjdem pozerať deti z záchrany, že proste ich nemôžem zobrať do náručia, lebo potom sa toho dieťaťa nechcete už vzdať. A skúsme si niečo vlastne povedať o tých dôvodoch, že prečo je pre tie ženy komplikované, ťažké, zložité priviesť to dieťa na svet, respektíve priviesť ho dieťa na svet nie je zložité až tak, ako potom sa o to dieťa vlastne ďalej starať. Môžem byť naozaj otvorená, priatelia? Po tých skúsenostiach, a sedí tu aj moja kolegyňa Nikol Fejková, postav sa, nech ťa vidia, ona má na starosti u nás linku Hniezda záchrany. Táto linka funguje 24 hodín denne, čiže niekedy to Nikol v noci zobudí a rieši problém matky s nechceným tehotenstvom. A je to dôležité, aby tu existoval taký telefón, na ktorý sa tá žena dovolá. Aby sa dovolala vždy, keď to potrebuje. Už aj ja sme odrodili jedno dieťa spolu s doktorom Klimentom, keď sme krstili hniezdo v Nitre. Už aj ona pomáhala rodiť po telefóne jedno dieťa. Takže naozaj sú to prípady, ktoré si poviete, že to nevymyslíš, to je proste život. Naozaj to tak je. Ale faktom je, že keď sme my tie hniezda založili a ja som povedala, že musíme zriadiť linku, aby sme sa dozvedeli, že prečo to tie ženy robia, lebo hneď, keď sa to prvé dieťa našlo, ja som to nechápala ako matka. Ako sa môžem vzdať dieťaťa? Ale povedala som si, chcem vedieť tie dôvody. Zriadili sme linku a naozaj po roku sme mohli povedať, že poznáme tie dôvody. Sú rôzne a rozdelili sme tie ženy do takých 4 základných kategórií. A prečo ste povedali, že môžem byť úprimná? Pretože ženy, ktoré sa vzdávajú detí týmto spôsobom, že nevyužijú už existujúci utajený pôrod, ktorý vznikol na Slovensku vďaka hniezdam záchrany, inak by neboli vznikli ani režim utajených pôrodov, my sme to urýchlili, tak tie ženy tak taja svoje tehotenstvo, že nemocnica je pre nich ohrozením prezradenia sa. Pretože pracovná sila kulminuje, ona nevie, kto zo susedov, z detí susedov a príbuzných môže v tej nemocnici robiť, môžu ju tam uvidieť. A teda väčšinou sú to ženy, ktoré to dieťa nemajú so svojím manželom. Preto som sa pýtala, či môžem byť otvorená. Lebo to je v tejto spoločnosti ako keby tabu. O nevere sa tu málo hovorí. O tom, že tá nevera môže splodiť dieťa, sa tu málo hovorí. Aj keď teda jeden politik tu už bol dosť otvorený vo všetkom. Ale to sem nepatrí, táto téma. A sú to ťažké príbehy. A keď ja niekedy rozprávam tie príbehy, ľudia mi neveria, ako sa dá utajiť pred manželom tehotenstvo,
No neverili by ste, čo je schopná tá žena urobiť, aby to utajila, aby neublížila sebe, svojmu postaveniu v tej rodine aj tomu dieťaťu, čo nosí pod srdcom. Samozrejme, druhá kategória žien sú mladé dievčatá, často neplnoleté, prvorodičky, a neraz to boli dievčatá z takých tvrdých kresťanských rodín, kde sa vlastne toto nemohlo stať ako keby, alebo študentky, ktoré nevedeli, ako to majú uchopiť a čo s tým majú robiť. A mali sme aj prípad jednej dievčiny, kde bola naozaj športovkyňou, takou športovkyňou, že bola vlastne každé ráno na tréningu v plavkách a trénerka až v 9. mesiaci tehotenstva pochopila, že niečo nie je v poriadku. A upozornila na to rodičov v 9. mesiaci tehotenstva. Takže toto sú naozaj silné príbehy. A potom je tu veľká kategória žien, ktoré to urobia zo zodpovednosti, pretože nemajú financie, aby sa o to dieťa postarali. Často nemajú ten základ, nemajú strechu nad hlavou. Pochádzajú z ťažkých rodín. Z rodín alkoholikov. Z rodín, ktoré žijú v krízových centrách a nemajú vlastnú strechu nad hlavou. Z rodín, keď sa tá mladá žena ocitla na ulici, lebo otec bol gambler, matka zomrela na rakovinu a ona hoci dovtedy žila ako tak normálnym spôsobom života v ako tak fungujúcej rodine, zrazu prídu o dom a ona zostane na ulici. A nájde si priateľa, otehotnie, chystajú rodinu, on ju ide predstaviť k mame, ona je už v 8. mesiaci a on zastaví auto na diaľnici a povie jej vystúp. A ona musí vystúpiť a on ju tam nechá. A takto ju opustí, tehotnú. A tá žena nemá nič. Boli to ženy, ktoré k nám prišli, jedna z Českej republiky nemala ani občiansky slovenský preukaz. Nemala nič v peňaženke. My sme išli na prvý nákup, aby sme jej kúpili chlieb. A to sa deje teraz. Nie sme v stredoveku. Takže toto sú naozaj silné príbehy. Potom tu máme príbeh, keď žena má násilného manžela, alkoholika. Majú už 3 deti, ona nemajú peniaze na proste nejakú antikoncepciu. Keby aj mali, tak ju zakáže. Povie, že to je jej vec, že nemá otehotnieť, ale ten sex je nechránený. Ale zakáže jej mať dieťa, inak ju zabije. A toto sa naozaj deje. A tie príbehy vy počúvate v tom telefóne a hľadáte spôsob riešenia. A je tu nádej, ktorá vyplýva aj z tejto knihy. Je niekde svetlo na konci toho tunela, pretože najmä tie prvorodičky a tie chudobné vieme zachrániť nielen tie deti, ale aj ten vzťah. A často sa nám podarilo pomôcť tým ženám tak, že zostali so svojím dieťaťom. Konkrétne, my sme teda okrem linky neskôr zriadili aj útulok pre matky s deťmi. Prešlo nám rukami zhruba 64 žien a okrem 3 všetky zostali so svojimi deťmi. Poviem príbeh jednej mladej študentky, ktorá pochádzala z veľmi významnej regionálnej rodiny s katolickým vierovyznaním, veľmi silno takto orientovanej rodiny, úspešná študentka, jednotkárka, ktorá mala priateľa, ktorý si ju aj chcel zobrať, chcel to dieťa, ale ona sa tak bála, že sklame svojich rodičov, že to tehotenstvo tajila, vymyslela si príbeh, že ide na zahraničný študijný pobyt a bývala v našom útulku a bola rozhodnutá ísť na utajený pôrod. No ale čo sme my urobili? Dali sme ju bývať s dievčinou, ktorá pochádzala z alkoholickej rodiny a ktorá napriek naozaj ťažkým pomerom, že mala za sebou osobitnú školu, hoci do nej nepatrila, pri našom útulku u nás si vlastne dokončila štúdium, stala sa z nej kuchárka, my sme jej našli prácu, dnes je už vedúcou kuchyne v škôlke. Tak my sme ju vlastne ubytovali s touto ženou a videla, že aj niekto, kto nemá žiadne zázemie, sa dokáže s láskou postarať o svoje dieťa. A áno, malo to šťastný koniec. My sme skontaktovali tých jej rodičov a my sme im povedali pravdu. Spojili sme tú rodinu a dnes žije s tým svojim partnerom. Naposledy, minulý rok to bolo, Nikol? Keď sme riešili 15-ročné dievča, ktoré prišlo s rozhodnutím, že ona nechce to dieťa,
má ho so spolužiakom, matka ju nutí, že musí si nechať dieťa, musí sa o neho starať, ale ona ho nechce. 3 hodiny u mňa sedela, takú necitlivosť k tomu plodu, a to už bolo veľké brúško, tak viete, a ja sa s ňou rozprávam, poviem jej, tak skúsme mu dať meno. Už vedela, že je to chlap. Nie, ja mu nedám meno. Skús mu dať meno. Neurob to pre neho, pre mňa to urob. Daj mu meno a niečo mu povedz. Dala mu meno a začala sa s ním rozprávať. A riešili sme, ako z toho von. Bola rozhodnutá, že dá dieťa do hniezda vo Viedni, pretože jej matka je právnička a jej matka zabezpečila, že nemôže ísť na utajený pôrod, lebo vo všetkých nemocniciach informovala, že jej dcéra je tehotná, bude rodiť a keď tam takáto žena príde, tak nemôže rozhodnúť o dieťati, lebo nemá 18, že ona o tom rozhoduje a že keď urobia ten utajený pôrod, porušia zákon. Takže ona to dievča dostala do takých úzkých, že ona nevedela, čo s tým má urobiť. Povedala, no a do hniezda ho nedám, lebo vám by moja mama ublížila, akože nášmu občianskému združeniu. Tak nevedela chudia, čo má urobiť, tak normálne išla do Viedne, zistila, kde je tam hniezdo záchrany. Ja som ju ale upozornila, lebo riešili sme aj ten prípad, že pozor, ale lebo potom ťa tvoja matka môže obviniť z vraždy dieťaťa, lebo prídeš bez brúška a nebudeš môcť preukázať, kde si dala dieťa. Nie, tam to mám vyriešené, v Rakúsku majú taký kód, ja ukážem ten kód a tam sa dohľadá, že tam som chápete? Premyslená, vytaktizovaná. A toto je tá naša skúsenosť, o ktorej my často hovoríme s ľuďmi, ktorí napríklad v OSN tvrdia, že babyboxy a hniezda záchrany nie sú dobré, lebo inšpirujú ženy vzdať sa detí. Aká hlúposť. Aká hlúposť. My s tými ženami komunikujeme. Ak je žena rozhodnutá vzdať sa dieťaťa, málo kedy ju presvedčíme. Presvedčíme, áno, máme tie prípady. Ale ak je definitívne rozhodnutá, tak ona urobí všetko preto, aby to dieťa nemala. A my sa potom musíme, my všetci, čo ten problém nemáme, ktorý má ona, máme povinnosť sa o to dieťa postarať a dať mu šancu. A aké je to vlastne v prípade takýchto biologických matiek, ktoré sa teda rozhodnú vzdať svojho dieťaťa, ale po nejakom čase chcú to svoje rozhodnutie zmeniť? Je to rozdiel, a to možno verejnosť často nevie, že je právne radikálny rozdiel, keď sa žena chce vrátiť k dieťaťu z utajeného pôrodu a keď sa chce vrátiť k dieťaťu z hniezda záchrany. Pri režime utajeného pôrodu má vlastne 6-týždňovú lehotu. Tá žena vlastne príde do nemocnice, vypíše žiadosť, kde sú jej údaje, tie sa zapečatia do obálky, obálka je uložená v nemocnici 6 týždňov. Ak sa do 6 týždňov vráti a chce zmeniť svoje rozhodnutie o režime utajeného pôrodu, tak ju len vyšetria, či je to ona, čo rodila, lebo už sme mali aj prípad, keď rodila na občiansky preukaz svojej kamarátky. Takže odvtedy si na to nemocnice dávajú pozor a musí ju vlastne vyšetriť lekár, či naozaj rodila. A potom vlastne len porovná tú identitu s občianským, s identitou v tej žiadosti a dieťatko je jej vrátené. Ale ak je to prípad dieťaťa z hniezda záchrany, tak vďaka prvému usmereniu, ktoré som s ministerstvom robila v roku 2009, sa každé dieťa položené v hniezde záchrany považuje za anonymné, aj keby sa pri ňom našli údaje o matke alebo o ňom samom, lebo nie raz sa stalo, že do hniezda bolo položené dieťa, ktoré bolo porodené v tej nemocnici a tá žena tam nechala aj ten výstupný list, kde boli údaje aj o dieťati, aj o nej. Ale práve preto, že nám to robilo chaos v tom, ako sa evidovali tie deti a potom sa nám papierovo nejaké 2 deti stratili, lebo ich evidovali v kraji, kde sa narodilo a nie v kraji, kde sa v hniezde našlo. Takže vtedy sme v tom usmernení dali, že musí sa považovať dieťa za anonymné, nech by sa čokoľvek pri ňom našlo. A tým pádom platí režim, že tá matka vlastne musí sa genetickým testom preukázať, že je matkou toho dieťaťa, o ktoré sa uchádza z hniezda. A súd musí rozhodnúť, či má podmienky na starostlivosť o to dieťa, pretože to hniezdo aj my vnímame, aj keď sme ho zakladali, ako poslednú variantu možností záchrany toho života dieťaťa, lebo my to hniezdo nepropagujeme v tom zmysle, že urobte toto. Nie. Tu máte poslednú možnosť a všetkým skôr odporúčame, keď majú teda ten problém s nechceným tehotenstvom, aby využili utajený pôrod, lebo je bezpečnejší aj pre tú matku, aj pre to dieťa. A aby sme teda hovorili aj o nejakých údajoch a aby ste mali predstavu o tom, ako to vyzerá, tak ak v priemere na Slovensku nájdeme 2 deti v hniezdách ročne, tak pri utajených pôrodoch je to 30 a viac.
Takže toto je asi ten pomer a teda podľa môjho skromného názoru je to na tak malú krajinu strašne vysoké číslo. Čiže to, čo tu chýba a čo je možno taký deficit aj možno štátu a tých inštitúcií, ktoré si za to platíme, je, že by sa mali viac venovať prevencii a odstraňovaniu tých príčin, pre ktoré sa ženy vzdávajú vlastných detí. A ešte jedna vec, ako je to potom vlastne s tou následnou adopciou takýchto detí? Samozrejme, že často, keď sa nájde dieťa v hniezde záchrany a ľudia to vidia v televízii, potom mi píšu e-maily alebo si aj nájdu moje číslo a prosia ma, aby som im to dieťa dala do adopcie, ale naše občianske združenie nemá sklad detí, takže toto nie. Ja ich nemám niekde doma naukladané podľa abecedného zoznamu. My sme od začiatku ako občianske združenie vytvorili vlastne priestor na realizáciu tejto myšlienky, zohnali sme peniaze na hniezda, všetkých 20 hniezd bolo vybudovaných takmer na 90% zo súkromných zdrojov od súkromných osôb a spoločností alebo veľkých nadnárodných korporácií. Ale my vlastne len potom štatisticky ako keby spravujeme tú tému a mediálne, ale my to hniezdo darujeme nemocnici a nemocnica sa zaväzuje bezpečne prevádzkovať hniezdo a postarať sa zdravotne o dieťa a odovzdať ho sociálnemu odboru v danom kraji, ktorý už potom rieši adopciu. Čiže ten, kto chce dieťa, či už z utajeného porodu alebo z hniezda záchrany, tak vlastne musí byť ako keby v tom čakateľskom zozname na adopciu v danom kraji a musí samozrejme splniť všetky podmienky, ktoré sú na to odborníkmi určené. Ďakujem pekne. No a ja by som prizval ešte jedného hostia, ktorého máme, Lidiu Ondrejkovovú, a poprosil by som ju, aby sa na chvíľočku pridala k nám. Lidka Ondrejkovová je, nech sa páči, poďte si sadnúť, je práve mamičkou takéhoto adoptovaného Janka, teraz už 4-ročného, ktorý sa narodil pri anonymnom pôrode. Skúsme trochu porozprávať niečo o tom príbehu a mňa by potom najmä špeciálne zaujímalo, že ako je to vlastne aj s výchovou takéhoto dieťaťa. V tej knihe sa vlastne uvádza jedna veľmi zaujímavá vec, že to dieťa potrebuje lásku a pravdu a súčasťou tej pravdy je vlastne aj to, že ako potom vlastne spracovať pre to dieťa nejakú svoju vlastnú identitu. A vy ste hovorili takú veľmi zaujímavú vec, ďakujem pekne, ja celkom postojím, že vlastne on má 4 roky, ale že už teraz že veľmi rozlišuje, že medzi tým, že aká je jeho brúšková mamička a že aká je vlastne jeho srdiečková mamička, čiže vlastne vie o tom, vie to nejakým spôsobom v sebe spracovať. Tak to je vlastne jedna tá vec a potom aj druhá vec sú aj možno samotné príbehy takýchto mamičiek, ktoré sa myslím aj stretávajú, vymieňajú si v tomto smere nejaké skúsenosti. Tak začneme tým príbehom. Ďakujem pekne. Tak ste ma vtiahli do tej diskusie, že som zabudla rozmýšľať, že teda čo budem hovoriť tu. Takže ďakujem za nejakú nápovedu a otázky. Takže moje meno je Lidka Ondrejková, som adoptívna mamina malého Janka, ktorý k nám prišiel ako 24-dňový, už bol u nás doma. Anonymným pôrodom práve, takže ďakujeme, že tieto iniciatívy sa posunuli. My sme teda tí, ktorí žnú toto, čo sa zasialo. No a teda náš malý Janko, to je taká otázka často ľudí, ktorí nás stretnú, že kedy mu to poviete? A my, že však on to vie, veď on to vie od malička, odkedy k nám prišiel. A to práve, že mi sa veľmi páči ten názov tej knižky, že srdiečkové deti, pretože naozaj my sa aj adoptívne maminky medzi sebou voláme sami seba, že my sme tie srdiečkové mamy a že tie naše deti majú aj tie brúškové deti. Takže tiež tomu Janko verím, toto je tiež srdiečková mamina a toto je srdiečkové dieťatko. A takto sa teda identifikuje a že náš Janko to vie od malička. A my sme Ako to berie? Je to pre neho prirodzené, lebo on s tým nikdy to nebolo inak. Toto je našťastie už vec podľa mňa našej generácie, že možno ešte o generáciu dozadu to bolo skôr také, že deti, keď sa dostali do rodín, tak to pre tie rodiny boli a teraz už je náš a v podstate to ani nemusíme hovoriť. Takže veľa tých detí sa to neskoro dozvedelo, čo im spôsobilo teda ďalšie ešte traumy navrch toho, čo mali. U nás to bolo tak, že malý Janko na tom prebalovacom pultíku a my sme mu hovorili, tu máš pupček, tam si mal takú šnúročku, ktorú si mal v brúšku svojej brúškovej maminky a tá dieťa krmila a vždy sme mu hovorili, že a tu máš srdiečko a tam máš tiež takú šnúročku a tá zase ide k nám do našich srdiečok, do maminky a ocka. Náš ocko vždy povedal, čo šnúračka, my tam máme ťažné lano. Tak to bola taká prvá prúpovídka, že od malička, kedy vlastne
ako vedel, že to má trošku inak ako iné deti. Hovorili sme mu, že iné deti majú tú prúžkovú maminku a že on má teda tie maminky dve. A teda tie nástroje teraz máme ďalšie, ale že pre neho je to niečo, čo je prirodzené. Ešte je maličký na to, aby to tak úplne domýšľal, že čo to znamená, ale stáva sa nám niekedy pár týždňov dozadu, mesiacov, možno neviem, Janko prišiel s tým, že maminka, raz by som chcela, aby som mal na obede aj svoju brúškovú, aj svoju srdiečkovú maminku. Ja, že čo? To je zaujímavé. A teda tá veľká práca tých organizácií s tými rodičmi, že nás toto nevyšokuje, ale že sme na toto nejak pripravení už a nezareagujeme, že a čo, ty vymýšľaš a mali a nechaj to tak, ale že zareagujeme, to je zaujímavé. Čo by sme asi povedali? Ty by si sa asi niečo možno spýtali. Ja by som jej ukázala, ako veľmi som narastol. Že proste pre neho tá brúšková maminka niekde je, že ona niekde existuje a je pre neho nejakou súčasťou, napriek tomu, že ju nepozná. Pre mňa toto je hrozne dôležité, že aby on ten obraz o tej svojej mame mal pozitívny, lebo tak on neskôr bude pozerať na seba. Čiže toto ja beriem ako jednu takú svoju úlohu, že ukazovať taký pozitívny obraz. Dlho hovorím, ešte ma napadá jedna vec k tomu, môžem? Že ďalšia vec, ktorú sa nás ľudia tak zvyknú pýtať je, že, alebo hovoriť nám, že čo to bola za matka. Ako mohla toto spraviť tomu dieťaťu. Ja si to neviem predstaviť. Ja hovorím, že za mňa hrdinka nešla na potrat, to dieťa sa narodilo a teraz až slzy mi idú, lebo proste my vďaka tomu máme nášho Janka. Tam vlastne ešte existujú aj také rôzne ďalšie iniciatívy, napríklad občianske združenie Návrat, ktoré organizuje, ktoré vlastne združuje takéto mami a má vlastne aj pre tie mami a pre deti taký špeciálny program. Áno, je viacero tých subjektov, ktoré pracujú s tými náhradnými rodičmi. Ja by som povedala, že som šťastná, že teda Návrat nám veľa pomohol pri tej príprave, že není to len o tom, že je to proste iné, že nás sa ľudia pýtajú, že ale vedie od vás 24-dňový, teda ja môžem povedať takú vec náhľad, ja som ho dokonca kojila, čo je proste, čo sa dá, že náhradné kojenie existuje, čiže naše dieťa 3 dní malo fľašu, potom už nikdy, hej, čiastočne tými cievkami, umelým mliečkom, ale proste, že aj takéto niečo existuje aj vďaka tomu, že sme vedeli o tých možnostiach a oni vlastne pomáhajú s tým know-how o tých deťoch, lebo je to iné, potrebujeme inak s nimi pracovať, je to iné na tom začiatku, potrebujeme s tou traumou nejak pracovať ďalej a oni pomáhajú to, aby sme sa tie mami adoptívne aj združovali, stretávali, aby sme hovorili o tých veciach, v čom sú tie naše deti možno iné, akú iný typ podpory potrebujú a takisto aj taký veľmi pekný nástroj práve na to, majú taký nástroj, a on je vo svete známy ako knihy života, ktorý vlastne je taký, že predstavte si taký carisblok s papiermi, kde sme my kreslili ručne obrázky a písali info, že keď si sa narodil, tak toto sa dialo vo svete a takýto je ten tvoj príbeh. Vlastne a buduje jeho no, identitu. Áno, a toto pomáha jemu, a ja hovorím, oni to tak volajú, že terapeutický nástroj, aby sa dieťa zmierilo so svojou históriou. Ja hovorím, to je terapeutický nástroj, aby rodičia tých detí sa zmierili s ich históriou a potom pomohli tým deťom zmieriť sa s ich históriou. Takže ako mnohými spôsobmi pomáhajú práve to, aby my sme boli čo najviac v pohode ako rodičia a tým pádom vedeli čo najviac podporiť tie deti. Tam je potom možno ešte jeden veľmi zlomový bod, ktorý vlastne nastane v živote asi každého toho dieťaťa a to je to obdobie puberty, že kedy to dieťa veľmi citlivo reaguje v podstate na všetko a to už na takúto citlivú otázku. Máte tam skúsenosť z tých rozhovorov s tými inými mamičkami, že ako sa s tým vlastne oni vyrovnali? Ja s tým 4-ročným ešte nie. Ja si ešte užívam taký ten vek, že už to není tí terrible 3 a 2. 4-ročné ešte zatiaľ nemajú pubertu? Áno, ale ako, tak poviem, že ja s tým rátam, že toto je práve obdobie, kedy mladý človek sa hľadá a proste tá puberta môže byť problémová pre bežných mladých. A pre týchto mladých, ktorí proste potrebujú nájsť sami seba, nájsť tú identitu, začnú sa pýtať, že kto som, odkiaľ som a toto je napríklad vec, ktorá je náročná pre tie deti z anonymného pôrodu. To si tak ľudia myslia, že však nič nevie, veď je to pre neho ľahšie, ťažšie je to pre nich. Oni potrebujú rozumieť tej skladačke toho svojho života, že potrebujú si doplniť tie pucle nejako, takže pre nich to bude obdobie, ktoré bude náročné. A ja by som povedala, že my už teraz sa snažíme že vychovať toho Janka, alebo aj tie maminy pracovať s tými deťmi tak, aby sme už teraz im pomáhali sa učiť zvládať emócie, budovali to silné puto, aby práve v tej puberte sme dokázali čo najviac byť pri nich. Taká pikoška, že veľká časť týchto detí má potrebu spoznať tú biologickú rodinu. A to je taký veľký strašiak pre nás ako adoptívnych rodičov, lebo všetci majú taký ten pocit, a potom mi ujde a kto vie, čo to budú za ľudia a čo keď ho stratím. A naopak, my potrebujeme byť čo najväčšou podporou pre tie deti a vždy, keď prídu tie otázky na tú biologickú rodinu,
byť čo najviac sami v pohode, aby tie otázky mohli pokladať, aby keď budú hľadať tú biologickú rodinu, lebo ak to v sebe majú tú túžbu, tak to budú robiť. Tak aby sme o tom nejako vedeli, alebo ich vedeli odporučiť na návrat či iné organizácie, aby to nerobili sami, aby sa chránili, lebo toto je taká typická prax tých detí, že to potom robia sami a to môže dopadnúť na váňaša a môže to dopadnúť dobre a väčšinou nie. A len tak na vysvetlenie, vlastne tá mama tam zostane úplne anonymná? Keď chce zostať anonymná, zostane anonymná? Ten zákon je spravený, dobrá otázka, že ten zákon je spravený vlastne tak, že anonymný pôrod znamená, že maminka príde do nemocnice, dieťa sa, utajený pôrod, že mama príde do nemocnice, povie, že chce rodiť utajeným pôrodom, keď sa babetko narodí, oni ho hneď zoberú od tej mamy, môžete doplniť potom presne, ale čo ja teda viem, že ak nezaplače, tak ani nevie, či živé, nedáva mu meno, na Žianko nemal meno, keď sa narodil. A oni to babetko zoberú preč od tej mamy a oddelia sa karty. A niekde je to teda, neviem kde presne, ale tie údaje sú, malo by to byť tak, že v 18 rokoch to dieťa vie otajniť tie údaje. Čiže vtedajšie meno a adresu a teda údaje o tej matke. Ale teda môžete doplniť presne, či možno sa niečo naučím. No doplním dosť katastrofickú informáciu pre túto krajinu, pretože keď sme robili konferenciu v 2014 k 10. výročiu vzniku Hniezd záchrany, naša organizácia bol prvý subjekt, ktorý položil Ministerstvu práce, sociálnych vecí a rodiny otázku, koľko detí sa nám za tých 10 rokov narodilo režimom utajeného pôrodu. A hádajte, aká bola odpoveď? Nevedeli. Nevedeli to. A hovorím, ale niekto to predsa musí vedieť, niekto to eviduje. Áno, evidujú to odbory, sociálne odbory úradov práce, sociálnych vecí a rodiny. Hovorím, no tak to zrátajte. Takže na náš pokyn a popud a prosbu to prvýkrát zrátali. A potom som ich požiadala, aby to každý rok dávali do štatistík, ktoré budú zverejňovať. A odnes sú tam štatistiky nielen teda tých oficiálne adoptovaných detí, čo aj predtým evidovali, deti, ktorých sa vzdali a doniesli niekde na úrad, a deti z hniezd, lebo tie tam boli od začiatku, ale potom tam pribudli aj deti z utajených pôrodov. Predtým to dávali raz ročne, na našu požiadavku to dávajú už raz polročne. A teda zrátané to už máme, ale to, čo sme teda zistili kvôli jednému smutnému príbehu jedného otca, ktorému súčasná legislatíva neumožnila realizovať jeho otcovské práva a jeho priateľka, ktorá s ním čakala dieťa, nebola plnoletá a o tom dieťati rozhodovala jej matka a rozhodla tak, že pôjde na utajený pôrod, hoci on s tým nesúhlasil a chcel to dieťa vychovávať. My sme sa snažili mu pomôcť, dokonca sme s ním bojovali cez súdy o predbežné opatrenie, aby bolo istým spôsobom zakázané tej žene ísť na utajený pôrod, ak je tu otec, ktorý chce realizovať svoje rodičovské právo, čo mu umožňuje dohovor o ľudských právach. Aj tak sme si nepomohli, pretože jeho právnička spolu s nami sme zistili, že do roku 2014 všetky obálky od vzniku utajených pôrodov sú síce na ministerstve zdravotníctva archivované, ale je tam vlastne v tej obálke iba žiadosť tej ženy s jej údajmi. A to je všetko. Čiže oni tam mali niekoľko stoviek obálok s osobnými údajmi žien, ktoré realizovali utajený pôrod, ale oni ho nevedia spárovať s dieťaťom. Chápete to? Čiže oni nás tu presviečali, že hniezdo záchrany je zlé, lepšie je utajený pôrod, lebo dieťa nájde svoju biologickú identitu, ak ju bude chcieť. A my sme vlastne po 9 rokoch od vzniku na jeho pôrodu zistili, že to nedotiahli tí politici a legislatívci do konca, a že my nevieme spárovať tie ženy s tými deťmi. Tak až od toho roku 2014, keď sme ich požiadali, že haló, tak to urobili tak, že musia tam dať aj výstupný pôrodný list toho dieťaťa do tej obálky, aby vedeli spárovať tú matku s dieťaťom. Takže bohužiaľ tie deti, ktoré dnes majú 19 rokov a budú chcieť zistiť svoju biologickú identitu a sú z režimu utajeného pôrodu, tak majú smolu. Nezistia to. A to nie je dobrá správa, lebo potom tu politici tvrdili, že máme režim utajeného pôrodu, ale my sme vlastne mali režim anonymného pôrodu. A toto je presne to, o čom hovorím, že niekedy tie občianske združenia a iniciatívy myslia 10 krokov dopredu a tí politici
Ani jeden. Ani jeden. Ale nechcem byť dnes negatívna, je to veľmi silná téma, len mňa to tak trápi práve preto, lebo tie deti vždy, áno, to my vieme, lebo aj sme komunikovali s návratom, spolupracujeme, tie deti to vždy riešia. A vždy to riešia v tej dospelosti. A ja som vám veľmi vďačná, že ste išli tou cestou od začiatku, pretože ja som sa po rokoch dozvedela, že moja kamarátka má adoptované dieťa z Hniezda záchrany a to dieťa malo 14 rokov a ešte to nevedela a ona nevedela, ako to má uchopiť. A celé tie roky ju to proste trápilo, že čo to dieťa, ako na to zareaguje. Takže toto je tá jediná cesta. Či už cez knižku Mám dvoje narodeniny, alebo toto je srdiečko a to je taká matka, ale dostali ste ma tým príbehom a najviac ma dostalo ťažné lano od srdca. To je super. Krásne. Som vám vďačná. Ja by som vás ešte úplne na záver poprosil všetkých troch, aby ste povedali, že v čom vy vidíte význam takejto knižky, v čom si myslíte, že je existencia takejto knihy dobrá, že a je takáto kniha, prečo je takáto kniha dôležitá, pre koho je takáto kniha dôležitá. Tak začnem. Tieto knihy a tieto príbehy a to, že rozprávame tak otvorene o týchto témach, by malo niesť jedno zásadné posolstvo. Nesúďme nikoho, kým nenosíme jeho topánky. Kým nie sme v situácii, v ktorej je. Lebo naša skúsenosť je taká, že tie ženy sú v hrozných situáciách a tak, ako ste povedali, nechceli by sme byť na ich mieste a robiť túto voľbu a tieto rozhodnutia. Čiže ak tieto knihy budú v nás prebudzať súcit aj so situáciou tej ženy, a budeme všetkých učiť, že to nie sú krkavčie matky. To sú matky, ktoré vedeli posúdiť svoje sily. A či dokážu tomu dieťaťu dať, čo si každé dieťa zaslúži. Lásku a starostlivosť. Ak toto tá kniha splní, tak je dôvod, že tu je na tomto trhu a ja verím, že otvorí srdcia svojich čitateľov. Mne možno vôbec tá téma tých osvojených detí je také, že ako z niečoho takého, začína adventné obdobie jeseho stromy, tak napadá k tomu, že z niečoho takého navonok mŕtvého, že koľko krásneho môže vyrásť. A to môže byť v x oblastiach života. A toto je jedna z nich, že z niečoho ťažkého, že koľko krásneho môže vyrásť. Ja by som si prijal, aby táto kniha, každý, kto ho prečíta, tak vnútorne citlivel a mohol sa tak vnútorne konfrontovať, nakoľko má aj každý z nás otvorené srdce pre ťažké situácie človeka. A nadviažem na pani Annu o týchto pánkach. Dneska je začala práve konferencia obrovská 200 krajín sveta v Dubaji ohľadom uhlíkovej stopy. Tak vám prajem, aby sme každý takú stopu lásky zanechali tam, kde sme a kade prejdeme. Ďakujem veľmi pekne za vaše rozprávanie. Som rád, že ste prišli si to rozprávanie vypočuť a želám pekný advent a pekný večer.